V druhom behu na 800 metrov staršej žiačky sa nám predstaví Rončkevičová Radka, deti v pohybe Šamorín, Gáliková Eliška Ela, Funny Athletics Piešťany, Hvorková Ela, Liptovský Mikuláš, Kostolná Viktória, Juventa Žilina, Blahová Nina, ZTS Martin, Popovičová Viviana, Kreosport Košice, Kalmanová Eva, ZTS Martin, Polačiková Aneta, Funny Athletics Piešťany, Dvorská Barbora, Naša atletika Bratislava, Zajačková Sabina, Malacký, Orgoňová Michaela, Borský Mikuláš a Stromková Lenka, AC Kriváň, Liptovský Mikuláš. Bol odštartovaný druhý beh na 800 metrov starších žiačok. V tomto behu je favoritkou Rončkevičová Radka, deti pohybe Šamorín. Je zatiaľ najlepší výsledok, je 2.16.39. Druhá Gáliková Eliška Ela, Funny Athletics Piešťany 2.17.17. Vpredu beží Hvorková Ela, nasledovaná Gálikovou Eliškou. Na víťazkou druhého behu Rončkevičová Radka, deti pohybe Šamorín.